Réžia. Chudáčik, bolí ťa to veľmi? Nie. Naozaj nie? Nie, som v poriadku. Ten Ivo je riadny surovec. Zabudni na ňo. Páčilo sa ti to? Bolo to krásne. Naozaj? Áno. Si moja inšpirácia, milý. Celé dni myslím len na teba. Som do teba blázon. Naozaj? Naozaj. Už sa teším, ako mi po svadbe budeš stáť na modelom. Tak, moment. Čo? Čo chceš, manželku alebo modelku? Za manželku modelku. Tvoje umelecké predstavy sú pre mňa trošku divoké. Chceš ešte jedno, a? Ale. Tak sa mi zdá, že som si poplietol izbu. Alebo sa mýlim. Nehraj mi tu divadlo. Nie, ja nehrám žiadne divadlo. To by hádam stačilo. Čo tu chceš? Prestan sa mi konečne posmievať, lebo Pusti uvidíš, ma. rozumieš? Pusti ma. Povedz mi pravdu. Prečo si to urobil? A čo som urobil? Vieš veľmi dobre, o čom hovorím. Hovorím o tej veci s transparentom. Prečo si to urobil? Pretože ti neverím. V minulosti som ti dôveroval a doplatil som na to. Zničil si mi život. Ja už viac nedovolím, aby si sa mi plietol do cesty. Vyspal si sa s Veronikou. Ona to chcela, išla po mne. Ale milý, po tebe nejde, Ivo. Čo ešte chceš? Mýliš sa. V čom sa mýliš? V zásadnej veci. čom? Milagros ma miluje, rozumieš? Miluje len mňa. Prestan tárať nezmysly. Veľmi dobre vieš, že sa miluje ideme mňa. brať. Keď sa s ňou poskávam, celá sa chveje od vzrušenia, lebo miluje iba mňa. A sama ti skáče do postele. Áno. Prestaň urážať milý svojimi sprostými rečami. Si obyčajný hlupák. Milagros je moja snúbenica. Budeme sa brať. Tak dobre, Nikdy by ma nezradila. môžeme Nikdy. sa staviť, no tak. Keď jej tak veríš, stav sa so mnou, stav sa. Takú vec sa s tebou nestavím. Nie. Dobre, ako chceš, nestavíme sa. Chod sa skryť do pracovne. A na čo? O chvíľu tam prídem z Mily a na vlastné oči uvidíš, ako veľmi ma miluje. Tak choď už. Pozri sa, čo musím robiť. To je tvoja vina. Moja vina? Nič som neurobila. Čo je tam napísané? Pozri sa, Mily. Pozri sa. Nemám je s to tým všetko nič len kvôli spoločné. tebe. Taká hanba. Môže sa hanbiť. Transparent urobil môj snúbenec. Co? Snúbenec. Milagros. Čo to robíš? Milagros, prosím ťa. Milagros. Milagros. Nie, Milagros, poď so už aj mnou. prestaň. Prečo sa Milagros. deje? Milagros. Sokoro. Pomôžte mi. Pomoc. Pomoc. Neťahaj ma, tak čo sa stalo? Počúvaj. Tak čo sa vlastne stalo? Ivo na teba chce nastražiť pascu. Čo, pascu? Áno, áno. Chce za každú cenu dokázať Pablovi, že miluješ jeho a že mu skočíš do postele. Do koho postele? Do Ivovej. To povedal ten hnusák. Áno, povedal Pablovi, že ho miluješ a že urobíš všetko, čo bude chcieť. Pred chvíľou sa išli pripraviť do pracovne. Prečo do pracovne? Zavedie ťa tam, Pablo tam bude ukrytý a všetko bude počuť. To je ale hnusák. Čo si o sebe vlastne myslí? Hnusák, jeden hnusný. Takže to má byť pasca, áno? No, dnes bude od nej pokoj. To určite, pane. Je hotová. Dohliadni na ňu. Áno, pane. Chod sa skryť do tejto izby, aby ťa Milagros nevidela. Keď budeme v pracovni, prejdeš potichu k tým druhým dverám a priložíš si k ním ucho, aby si lepšie počul. Nepáči sa mi čo to. máš robiť? Len pekne rob, čo ti hovorím, alebo sa bojíš toho, čo Si budeš blázon, počuť. Ivo. Choď už, ide. Milagros, chcem s tebou hovoriť. S bytkármi, ktorí sa bez príčiny bijú, sa nerozprávam. Musíme sa porozprávať. Poď, tak poď. Si zvedavá, prečo sme tu? Nie. Chceli ste sa porozprávať. Ty mi už netýkáš? Chceli ste sa so mnou rozprávať, pane. Počúvam. Hovorte, pane. Čaká ma ešte veľa práce. Čo ste chceli?
Chcem sa ospravedlniť, že som ti neveril vtedy s tým Andrejným tehotenstvom. Odpúšťam vám. Ešte niečo? Áno, milujem ťa, láska. To je nepríjemná situácia. Som zasnúbená a budem sa vydávať, pane. To myslíš vážne? Hovorím s vami tak, ako vždy. Keď ma budete aj naďalej obťažovať, budem nútená odísť z tohto domu. Nerada by som prišla o svoju prácu. Nič viac mi nepovieš? Čo také? Neobťažujte ma, toto si už nikdy viac nedovoľte, rozumiete? Rozumiete? Nie. Mal si pravdu, áno. Mal si pravdu, milý je do teba blázon, úplný blázon. Počul si, že som ju poboskal. Poboskal som ju. Tak mi ukáž, ako si ju poboskal. No tak, nehambi sa, Nedotýkaj ukáž sa mi ma. to. Si krásna, Luisa. Naozaj prekrásna. Privádzaš ma do rozpakov. Pristane ti to. Povedz mi, prosím ťa, kde si bol celé tie roky? A čo si robil? Nehovorme o minulosti. Nemá to význam. Dôležité je, že sme zase spolu. Máš pravdu. Mám pre teba prekvapenie. Ďalšie prekvapenie? Áno. Čo je to? Niekam pôjdeme. Áno, a kam? Oživiť naše najkrajšie spomienky. Nestor, to je už veľmi dávno. Poď. Ideme. Madam, váš čaj. Čaj. Máte starosti. Áno, mám. Chcete sa porozprávať? Nie, nechcem. Alebo vlastne chcem. Sadni si. Vieš, Bernardo, okrem Milly sa tu nemám s kým porozprávať. Madam, len hovorte, prosím. Ide o syna. Čo je s vaším synom? Veľmi sa o neho bojím, Bernardo. Milly ho prekvapila pri hrobe jej matky. Pri hrobe jej matky? Áno, áno. Pýtala som sa ho, čo tam robil a... A čo? A neodpovedal mi. To je čudné. Pán je veľmi čudný. Ako to myslíš? Myslím tým jeho život. Hlavne jeho manželstvo. Zdá sa mi, ako by pani Luizu nemiloval. Nikdy ju nemiloval. Vieš, Bernardo, ja mám ešte starú školu, takže rozvody nejako obzvlášť neuznávam. Ale v tomto prípade to je iné. Myslím, že keby sa s Luizou rozviedol, zmizol by z jeho tváre ten utrápený výraz. Morgan, Áno. pomôž mi vyliesť. Nejde to? Ale ide. Nevidíš, že ťa potrebujem? Áno. A čo potrebujete? Potrebovala som pomoc pri vyliezaní. Prepáčte, nevšimol som si to, rozmýšľal som o niečom inom. Všimla som si. Naozaj? Nepozeral si sa na mňa. Páčilo sa ti, ako som dnes plávala? Nepozeral som sa, slečna. Dnes som myšlienkami niekde úplne inde. Prepáčte. Aha. Ešte niečo? Nie, nič. Výborne, Rocky. Tvoj nezáujem ju ničí. Ďakujem, Sokoro. Čudujem sa, že máte chuť na také obyčajné jedlo. Čo je v tom? No, sojová paštéta. Robila si ju alebo kupovala? Nie, je to moja výroba. Čítala som recept v jednom časopise, tak som kúpila soju a urobila som ju. Je výborná. Naozaj? Idem pracovať. Bývala som tvoja asistentka však. Len učnica, nepostúpila si?
To preto, lebo si mi dával strašne ťažké úlohy, Ramon. Keď má niekto dutú hlavu ako ty, každá úloha je mu ťažká. To od teba nebolo pekné. Nevšímaj si ju, Ramon, ona stále niečo proti mne má. Keby niečo, tá ona má aj svoje meno. Čo ti je? Mne nič, prečo? Dobre ma počúvajte. Čo? Čo, ďalšia bitka? Nie, pripravte sa na tancovačku. Hovorila som s majiteľom diskotéky, je to dohodnuté. To je skvelé. To je skvelé. Pôjdeme tam všetci, musíme vybrať čo najviac peňazí pre deti z fary. Môžem aj ja? Keď zaplatíš. Počkaj! Ruky preč, daj tie ruky preč. Prečo mi tykáš? Preto, lebo sa mi chce. Prečo sa ku mne tak správaš? Ako? Ako keby som bol niekto cudzí. Správam sa k tebe ako k svojmu pánovi. Milagros, ja som to napísal, je to pravda, musíš mi veriť. Prečo mi neveríš? Ja som bohatá a Roky je Maradona. Neveríš mi? Samozrejme, že nie, lebo si blázon, to je tvoj problém, si cvok. Počkaj, príde čas, keď ťa presvedčím a ty sa mi prídeš ospravedlniť. A vieš, čo spravím ja? Niečo. Odpustím ti. No, to určite. Ešte som neskončil. A pohni si, keby si nevedel, tak mňa tu platia za prácu. Poď so mnou večer von. Vieš, kde moja babka nosila kôž? Nie. Tu. Kde len môže byť? Dom Di Karlovcov. Bernardo, pane. Áno. Ale, pane, ja neviem, kde je. Ja ani neviem, že je preč. Prepáčte, pane. Pane, ale ja... Pane! Marta! Marta! Nepočuješ, že ťa volám? Čo horí, Bernardo? Nebuď drzá. A pamätaj si, pán Bernardo. Okamžite mi povedz, kde je pani Luisa. Odkiaľ to mám vedieť? Ako to, že nevieš? Si jej asistentka. Upokojte sa. Som jej asistentka, ale nie pestunka, jasné? Si neschopná a ešte aj hlúpa, Marta. Čo si to ku mne dovoľuješ? Porozprávam sa s paňou a odporučím jej, aby ťa vyhodila. Moment, čo sa tu deje, Bernardo? To dievča je strašne drzé. Okamžite poď sem, Bernardo. K Martuške sa budeš správať slušne. Nakoniec už nie je žiadna slúžka, ale osobná asistentka. Rozumieš? Samozrejme, pane. Dobre. Ďakujem za záchranu. To nestojí za reč, zaslúžiš si o mnoho viac. O mnoho viac. To máš pravdu. Chcem odtiaľto vypadnúť. Už nechcem byť slúžka. Ale drahá, prosím ťa, už nie si žiadna slúžka. Nevymýšľaj si, stále som obyčajná slúžka. To nie je pravda, drahá. Si predsa osobná asistentka mojej sestry. Dobre, drahý, tak teda som osobná asistentka. Ale mne to nestačí. Všetko by bolo úplne iné, keby sme sa konečne vzali. A potom by sme si urobili bábätko. Už musím ísť. A žiadne dieťa nechcem. Jedno mi stačí. Ľutujem, madam. Šofér odišiel so slečnou. Nevadí, madam, môžeme ísť autobusom. Čože? Autobusom. Neviete, čo je to autobus? V žiadnom prípade. Prosím vás, nemiešajte sa do nás, Bernardo. Prepáčte, madam. V žiadnom prípade. A prečo? V mojom veku nepôjdem autobusom a nepýtaj sa prečo. Čo je na autobuse zlé? Veľa stareniek vo vašom veku jazdí autobusom. Odpusti si tie starenky. Vezmeme si taxík. Je to určite rýchlejšie. Ako chcete. Bernardo, prosím ťa, zavolaj taxík. Hneď to bude, madam. Madam, prečo za ním chcete ísť až do kancelárie? Porozprávame sa s ním večer tu. Nie, v kancelárii budeme mať väčší pokoj. Ja už nechcem nič počuť. Dobre, máte pravdu, ale aj tak to vôbec nechápem. Prestaň vymýšľať. No tak, madam.